Takže, čaute všetci. Mám tu dneska pre vás výnimočný vlog, pretože sa nachádzame v Beckove. Tí, čo už nejakú dobu jazdíte, tak viete, že trať v Beckove už sa nejakú dobu v podstate nepoužívala. Už asi neviem, posledných 5 rokov, možno aj vás to je. Spomínam, že naposledy som tu závodil asi v roku 2019 sa mi zdá, že tedy tu boli naposledy preteky a v podstate odtedy už sa tu nejazdilo. Až doteraz. Dozvedel som sa, lebo už v podstate minulý týždeň, ak som išiel kamionom po diaľnici okolo, tak som videl, že tu niekto zrovna jazdil. Tak som sa čudoval, že asi iba nejaký domáci sa sem išiel povoziť. Ale podľa všetkého sa tu trénovať dá. Za istých podmienok, ktoré nájdete na stránke, vám to sem dám aspoň screenshot nejaký, že aby ste vedeli, že jak to tu teraz teda funguje. A bude sa zrejme už teda jazdiť normálne. Zatiaľ, že to iba pomalinky nejako renovujú a pomalinky upravujú postupne. A tak ešte to není úplne, že celé, že by boli aj skoky všetky nabrúsené a porobené na jazdy. Tak môžete vidieť za mňou, niektoré tie skoky sú proste ešte zarastené, ale na to, aby sa tu dalo trénovať, tak je to dostačujúce. Čiže tak no. Čo vám poviem, no, teším sa, som zvedavý, čo to bude, jak to vyzerá za tie roky. A tak no, ja som túto trať mal istú dobu fakt veľmi, veľmi rád. Až do istého momentu, kedy som tu na tejto zadnej lavici mal fakt, že fatálny crash. Odkedy už som to nebol nikdy ten ja, čo som bol predtým. Som bohužiaľ na jednom preteku prepalil až za dopad a dolamal si obe ruky, čiže od tej doby som reálne, že na túto trať trošku zanevrel, stalo sa mi to v roku 2017. Ale predtým som tu trávil fakt, že strašne veľa času a v podstate pomaly každý týždeň som sem chodieval trénovať aj spolu s bratom, čiže mám na tú trať pekné spomienky, ale aj jednu dosť takú skurvenú spomienku a tak vám ukážem možno, že jak to vyzeralo so mňa, keď som si dolamal tie ruky, lebo bolo to fakt, že dosť zle. Dobre, už dosť kecania, ideme sa oblikať a ideme jazdiť. Zatím čago. No, ľudkovia, ideme na to, ideme sa kúknúť, jak to tu teda po tých rokoch vyzerá. To sa mi hneď podarilo. No a tu sa blížime k skoku, ktorý pre mňa pár rokov dozadu dopadol veľmi zle. Lebo som dopadol niekde asi tuto. No, tuto, jak teraz stojím, som niekde dopadol a tráda cez tobogán. Do piče zas. No, takže tu sa nachádza štart. Je to pekne zarastené. Z rampy ostala už iba polovica. Až nevadí, no. Ideme si dať teraz celé kolečko. Už som sa trošku rozjazdil, tak hádam to teraz už pôjde všetko. Pravdu povedať, ten skok, o ktorom som hovoril, ten spomínaný. No, mám takú celkom stisnutú riť ešte pred ním, ale tak uvidíme, no. Už som ho teraz dole perazí tak na hranu. Ešte tam trošku chce to potiahnuť, ale hovorím, stále mám v hlave tú blbú predstavu, čiže no, poďme na to. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you it's hard to survive. 'Cause every time we touch I get this feeling, and every time we
ste to niekedy v živote zažili. Ale ja som reálne mal, že po tom páde spomínanom asi tak 2 roky fakt obrovský blok, čo sa týka skokov. Ten blok, viac menej čo sa týka skokov mám fakt doteraz, proste bojím sa ísť na veľké skoky a toho, že ich prepalím. Fakt mám proste voči tomu veľký rešpekt, ale hlavne voči tomuto skoku. Ja som reálne od toho zranenia, čo som tu mal, nebol už nikdy trénovať, reálne, že nikdy. A fakt mi trvalo veľmi dlho, kým som sa odvolal ten skok vôbec skočiť na pretekoch. Proste prvé závody, čo tu boli, hneď rok na to po tom zranení som sem išiel a ani raz som sa na to neodvážil, akože nechybalo mi to do toho, aby som bol na bedni toho roku, čiže som to ani nemal na nejakú potrebu to skúšať. Ale hovorím reálne, 2 roky sa mi sníval sen o tom, jak skáčem ten skok a jak ho prelietávam, jak ho dopadám, jak som sa rozsekal. 2 roky sa mi to snívalo. Až kým neprišiel ten spomínaný ďalší rok, po tom, čo som to tu neskakal a odvolal som sa ten skok skočiť na pretekoch a skočil som ho a reálne zo mňa opadla neskutočná taká ťarcha a odtedy už sa mi ten sen znova nesníval, ne? Či ste niekedy niekto niečo takéto zažili po pádoch, ak áno, dajte vedieť, fakt ma to zaujíma, či to mal aj niekto iný takýto flashback z nejakého pádu, lebo fakt mi sa to strašne dlho snívalo a som sa vždycky zobudil dopotený úplne strašne. Takže na dnes už dojazdené, keďže všudy času som mal na tréning, tak asi neviem, niečo cez vyššie hodiny, lebo bol som dlho v robote a potom sa ponáhľal rovno z práce sem. Ale tak na ten tréning, keďže podľa pravidel, ktoré sú tu písané aktuálne, tréning sa má ukončiť do 18. hodiny. Čiže aj vy, keď sem prídete, určite nejazdíte dlhšie, zrejme to má nejaký zmysel, prečo to do tej 18. hodiny nie. A keďže určite všetci motocrossári chceme, aby to tu naďalej pokračovalo a na trati sa mohlo jazdiť, tak dodržujeme tieto pravidla a myslím si, že sa tu potom budeme stretávať častejšie, či už na závodoch, alebo takto na tréningoch. Lebo fakt som veľmi rád, že oproti tomu trendu, jak to teraz je, že väčšina tratí, či motocrossových, či endurových, sa čoraz viac a viac rušia a nepribúdajú žiadne nové trate, tak som veľmi rád, že niečo takéto staré, čo už bolo zrušené, sa opäť obnovilo a dá sa tu znova trénovať. Čiže aktuálne pravidlá som vám ukázal hneď na začiatku, takže si ich prečítajte, môžem tiež vždy napísať teda SMS-ku pánovi, čo to tu má na starosť a do tej 18. hodiny myslím si, že keď si sem prídete zatrénovať, tak a to bude musieť už stačiť prozatím. Písali, že v podstate ono sa to bude hádam ešte teda nejako meniť, ale tak no, uvidíme. Ale každopádne ja som s tréningom strašne spokojný, fakt bol to úžasný tréning, musím povedať, že síce toho času som mal málo, ale za to viac som si to užil, perfektný podklad, fakt tu ten podklad býval vždycky veľmi dobrý, hlavne takto v týchto zimných mesiacoch, keď je trošku aj popršané, tak tá voda sa tu celkom dosť dlho drží a tak no, fakt som veľmi spokojný. Dobre, zatím si ho, vidíme sa na budúce, tak čago belo.